mi to a povedal, už musím ísť. Skoro ma porazilo. Ide na týždeň preč a ani mi pusu nedá. Tak sme sa trochu pohádali a v takejto nálade teda píšem tento list. Už to vidím, aké to bude, keď príde. Ako by sa nič nestalo. Viem, že ma to prejde ako už 1000-krát. Je chyba vo mne, že ho tak veľmi ľúbim a že mu vždy všetko odpustím. Prečo to nedokážem skončiť? Pretože by mi chýbal. Keď si len predstavím, o čo všetko by som prišla, a takto to ide stále dokola. Vaša Anka z Považia. Reklama. Najlepšia slovenská tanečná skupina Lobby prichádza s novým albumom Living Large. Ahoj, my sme Lobby! Náš nový album plný temperamentnej tanečnej hudby sa na vás teší. Skupina Lobby a ich nový album Living Large od 10. novembra všade.
riaditeľ, čo s tým termínom? Martuška, zaznačte mi ho veľmi výraznou ceruskou. Takže počiarknúť? Áno, a zakrúžkovať, viete, je tam môj vklad. Áno, samozrejme, určite je to váš dobrý vklad. Slovenská sporiteľňa rozšírila ponuku svojich služieb prostredníctvom termínovaných vkladov k bežným účtom pre právnické a fyzické osoby podnikateľov. Jednorázové a opakované krátkodobé termínované vklady s dobou viazanosti 7 dní a 30 dní bez možnosti predčasného výberu. Od 18. novembra je úroková sadzba 18,5% pre vklady na 7 dní a pre vklady na 30 dní platí úroková sadzba 19%. Váš vklad je váš klad. Slovenská sporiteľňa, vaša banka. Reklama. Baby, take off your coat. Real slow. Baby, take off your shoes. I'll help you take off your shoes. Baby, take off your dress. Yes, yes, yes. You can leave your hat on. You can leave your hat on. You can leave your hat on. Light. No. All the lights. Come back here. Stand on the chair. Tu je rádio Koliba, hi. Ja počúvam hore, hi. Áno. Takže prvý poslucháč, ktorému sme my volali domov v rámci dnešného jubilejného kola, je Jan Kopunec Trenčína. Zdravím ťa, Janči. Dobrý večer, ja vás zdravím. Ty bývaš na ulici k výstavisku, to znamená, že keď je v Trenčine nejaká výstava, chodíš cez plot, alebo stačí, keď máš ďalekohľad a z balkóna sa pozeráš? No tak akurát mi tam zavádza druhý barák, takže moc toho nevidím. Dobre, čo by si nám povedal, keby sme chceli od teba nejaké stručné predstavenie sa, ako by si sa charakterizoval, čo si zač? Ako by som sa charakterizoval, tak mám 22 rokov, som študentom Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Teraz som momentálne v poslednom ročníku, takže teraz končím. Čo študuješ? Slovenský jazyk, ruský jazyk, takže aj sa učím, aj počúvam rádio, takže má to také spolu. No как ty думаешь, тебе нравится словацкая muzika? Samozrejme. Máš tu napísanú Ingolu na prvom mieste, ktorú sme hrali ako druhú novinku z miesta číslo 19, takže Ingolu ti pošleme. Áno, ďakujeme. A môže to byť kazeta? Môže to byť kazeta, keď povieš kazeta, tak bude kazeta. No a z miesta číslo 17 si zahráme to, čo bolo pred týždňom 14. a 6 týždňov v hitparáde Dario G a Sunshine. Janči, všetko dobré, ahoj. Ďakujem, ahoj.
Dario G, Sunshine, ešte predtým Tom Jones a You Can Leave Your Head On. Tom Jones 4 týždne v hitparáde zo 16 na 18, Dario je tu 6. týždeň a ide zo 14 na miesto číslo 17. Našiel som si miesto, aby som sa aspoň skromnému počtu z vás poďakoval za množstvo pekných listov a iných darčekov. Tak napríklad Lucia Šedivá z Trenčína nám vymodelovala fantastický hamburger, skoro ako naozajstný, aj som mal chuť si zahryznúť. Ďalej aspoň skromné ďakujem pre Danielu, ktorá napísala z kúpeľov v Piešťanoch. Jane zo Zvolena, tam má dnes dokonca aj narodeniny, takže blahoželáme. Maturitné oznámenia prišli od Katky Jankovičovej, tá chodí na strednú zdravotnícku školu v Trenčíne, Eva Mesárošová z gymnázia Šurany, Peter Zamiešal, SPS Stavebná Bystrica Banská, Martina Foltínová, gymnázium Mijava, Erik Drenko a Janka Podobová, obchodná akadémia Rožňava, Jana Ďalogová, slovenské, teda SOHU Sklárske, Poltár, Peter Figura, gymnázium Lipany, Katka Opoldusová, gymnázium Ľudovita Štúra, predpokladám Trenčín, Rastio Ivančo, SPS, Elektrotechnická Bardejov a mnoho ďalších. Ja som si však odložil nabok 3 listy, ktoré ma čím si viac zaujali a týkajú sa takého vzťahu niektorých z vás k našej milej hitparáde, ktorá dnes oslavuje svoju 300. Jano Hanzel z Pliešoviec v okrese Zvolen mi napísal, teda vyberám. Ešte teraz mám v živej pamäti prvé kolo hitparády, ako žiačik 7. ročníka som dostal pod stromček taký radiomagnetofón, každý štvrtok som sa tešil na hitparádu ako malý pometenec. Isté, vtedy som mal na hudbu úplne odlišný pohľad, učenie išlo vždy vo štvrtok bokom, alebo v knižke, ktorú som mal pred sebou, som nevidel ekonomické poučky, ale rebrík hitparády. Hitparáda sa nielen mne, ale aj ostatným určite stala radcom, keď som sa učil na strednú školu na prijímačky, či už na tohtoročné májové maturity. Nechcem tu už rozoberať všetko ostatné, ale hitparáda do značnej miery usmernila moju hudobnú orientáciu a najviac vás obdivujem za vašu trpezlivosť, najmä s poslucháčmi, ktorí majú nižšie IQ. No, ďakujeme. Niekedy nás to stojí síl, naozaj, to mi ver. Maťo z Bardejova píše: poprvýkrát som hitparádu počul, keď sa vysielalo 52. kolo, vtedy som bol asi taký 10-ročný pagan. Začal som počúvať hudbu, zapisovať si texty a tak ďalej. Od roku 94 som si začal robiť štatistiky a poprvýkrát som sa dovolal 6. júla 1995 v 182. kole, ale neuhádol som prvú desiatku. V 200. kole som poprvýkrát vyhral kalendár a to bolo 9. novembra 95. V 202. kole som vyhral opäť a v 209. si prečítal prvý raz môj vtip. Pri hitparáde som vyrástol, mal som pri vzniku 10 rokov, teraz mám už 15, pomaly 16. Dúfam, že pri Horehaj budem sedieť, aj keď už budem na dôchodku. Všetko najlepšie. No a na záver tu mám list od poslucháčky, s ktorou sa listami spájame už v podstate od začiatku. Alica je z Tornale a pred pár rokmi mala veľmi ťažkú autohaváriu a po nej absolvovala veľké množstvo operácií, varí viac, než koľko má rokov sama. Napísala mi: pre mňa je hitparáda aj spomienkou na proces od absolútnej nehybnosti po dnešok. Kolónka trvalé následky totiž znamená, že tých osudných pár zlomkov sekúnd sa ti premieta do každého dňa zbytku života. Bohužiaľ nefunguje to tak, že sa človek bez problémov vráti do svojho predchádzajúceho života. Moje krédo už poznáš. Vážiť si iného človeka nemožno len tak teoreticky. Najmenej, čo musíme urobiť, je prijať ho, aký je, aký dokáže byť a úprimne sa zaujímať o jeho prácu. Občas sa stane, že nemôžem počúvať hitparádu, boli časy, kedy rebríček nebol na teletexte ani v Pravde a tak som uháňala z barlov do jediného stánku PNS na námestí a spôsobila mierny rozruch, pretože som si pýtala denník Šport. Človek sa zasmeje a je to tak lepšie. Musím aspoň prebehnúť rebríček a trocha byť v obraze. No a odkedy začali Holiday Story, teda dnešné príbehy, utvrdila som sa v názore, že na Slovensku žije veľa milých, inteligentných a citlivých ľudí. Človek nie je sám s vlastným utrpením, pochopí, že iní tiež trpia, možno viac, pretože utrpenie má veľa podôb. Úprimná spolúčasť nás robí lepšími, chápavejšími a tolerantnejšími. Srdečne blahoželám k 300. vydaniu našej a vašej hitparády. Goodbye, England's rose. May you ever grow in our hearts. You were the greatest place to sell, where lives were torn apart. You called out to our country, and you whispered to those in pain. Now you belong to heaven, and the stars spell out your name. And it seems to me you lived your
sunset when the rain set in, and your footsteps will always fall here along England's greenest hills. Your candles burned out long before your legend ever will. Loveliness we've lost, these empty days without your smile, this torch we'll always carry for our nation's golden child. And even though we try, the truth brings us to tears. All our words cannot express the joy you brought us through the years. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never fading with the sunset when rain set in. And your footsteps will always fall here along England's greenest hills. Your candles burned out long before your legend ever will. Elton John spieva Candle in the Wind a ešte chvíľu bude v hitparáde 7. týždeň, pred týždňom bol 11. a dnes 16. My však tu máme ďalšiu súťaž pre telefonistov. Ak viete, kto bol v 100. jubilejnom 100. kole hitparády na prvom mieste, čakáme len na vás. 5371 222 alebo 5371 333. Candles burned out long before your legend ever will. Your footsteps will always fall here along England's greenest hills. Your candles burned out long before your legend ever will. Haj, tu je Hore, haj, kto je tam? Ahojte, Lenka. Lenka z Piešťan nám volá. Tak, Lenka, ako by si sa ty charakterizovala našim poslucháčom, aby sme tak vás nejak dostali do obrazu? No tak hitparádu počúvam od jeho 0. kola až po 300 a no a ešte predtým dlho som počúvala. Áno, ty si počúvala ešte Rádio Elán, to sme ešte s Gavom kedysi spolu robili. 14. kanál. A 14. kanál, hej, to bola taká vec, kde sme sa cvičili a to bola dobrá škola, super. No dobrá, čo si zač pre našich poslucháčov, pretože často ťa počúvajú véteri? No tak pracujem ako zdravotná sestra a neviem, roky nebudem hovoriť. Dobre, no a kto bol v tom kole najvyššie? Midlove, I do anything for love. But I won't do that. Áno! Vynikajúco, takže túto piesň si pochopiteľne zahráme a na koho si len spomenieš, môžeš mu to poslať. Ja by som to poslala mojej sestre, potom našim, kolegyňam do Burchu a potom Silvike do Osenice a Romanovi z Malaciek. Dobre, ďakujeme. Príjemné počúvanie, ďakujeme, ahoj. Ahoj. 20. A rekapitulujeme ešte predtým 20 Karol Mikloš, Tomorrow. 19. 19 to bola druhá novinka Ingola a Moje meno hádaj sám. 18. 18 v 300 Tom Jones a You Can Leave Your Head On. 17. Zo 14 na 17 klesá Dario G a Sunshine. 16. A v 7. týždni 16 je Elton John a pieseň Candle in the Wind.
I won't do that. Some days it don't come easy, and some days it don't come hard. Some days it don't come at all, and these are the days that never end. And some nights you're breathing fire, and some nights you're caught in ice. Some nights you're like nothing I've ever seen before. Will again, and maybe I'm crazy. Oh, it's crazy and it's true. I know you can save me, no one else can save me now but you. As long as the planets are turning, as long as the stars are burning, as long as your dreams are coming true, you better believe it, that I would do anything for love. Oh, I would do anything for love. Oh, I would do anything for love. But I won't do that. No, I won't do that. I would do anything for love, anything you've been dreaming of. But I just won't do that. I would do anything for love, anything you've been dreaming of. But I just won't do it. And some days I pray for silence, and some days I pray for soul. Some days I just pray to the God of sex and drums and rock and roll. And maybe I'm lonely, that's all I'm qualified to be. That's just one and only promise I can keep. As long as the wheels are turning, as long as the fires are burning, as long as your prayers are coming true, you better believe it, that I will do anything for love. And you know it's true, and that's a fact. I will do anything for love, and there'll never be no turning back. But I'll never do it better than I do it with you. So long, and I would do anything for love. Oh, I would do anything for love. I would do anything for love, but I won't do that. No, I won't do. Will you raise me up? Will you help me down? Will you get me right out of this godforsaken town? Will you make it all a little less cold? I can do that. Oh, no, I can do that. Will you cater to every fantasy I got? Will you hold me down with holy water if I get too hot? Will you take me places I've never known? Now I can do that. No, I can do that. I know the territory I've been around. It'll all turn to dust and we'll all fall down. Sooner or later you'll be screwing around. I won't do that. No, I won't do that. Anything for love, but I won't do I'd do anything for love, but I won't do that, spieval Meatloaf. To bola pieseň, ktorá v 100. kole našej hitparády bola najvyššie. No ja som sľuboval jedno prekvapenie, jednu paródiu, tak vypočujte si, čo pre nás a pre vás tiež pripravila partia našich skalných poslucháčov z Revúcej. Rádio Kolíba. Pozve sa na štvrtok, všetko musím nechať. Náš kamarát Ďuso hore aj nás volá. 24 hodín môžeme nepiť, nejesť. Od 8 sa s Ďusom strašne dobre smeje.
rád nám prečíta nové príbehy. Stále prechádza cynizmu do nehy, keď sa odviaže, všetko dokáže. Jeden z posledných je pre Horehaj Ďuso. Náš kamarát Ďuso. Preúpime sa už k 5. novinke. Telefónne čísla hovoriť nemusím. Telefóny zvonia o 106. Haló, tu hitparáda Horehaj, kto je tam? Jano Narvaj dovolal, už som sa dovolal. Tu je Cvoky. Cvoky, odkiaľ si? Z Blavy, ne? A čo si myslíš? Čo je posluchácky typ? Je to pieseň o Juliusovi. Ty si frajer. Reklama! Mám to už za sebou. Aj vám to pôjde tak ľahko, ak použijete nový Harmasan. Pri kúpe 5 toaleťákov dostávate jeden zdarma. To zaváha, ten sa pose. Teda neváhajte. Reklama! Máme tu prvý dnešný príbeh. Píše nám nemenovaný poslucháč Ďuro z Terchovej. Ahoj, hitparáda Horehaj. Chcem vám napísať môj príbeh, ktorý sa stal aj s mojou bývalou. Raz sme išli na Dízu, ktorá však bola o ničom. Myslím tým Dízu a nie moju bývalú. A preto som chcel, aby sa tá moja bývalá so mnou vyspala, ale tá moja bývalá nechcela, lebo bola ešte panna. Ja som bol strašne nadržaný, preto som ju zvalil do trávy, ale tá moja bývalá sa začala brániť, ale ja som bol silnejší, lebo už 3. mesiac chodím posilovať a urobil som, čo som chcel. Všimol som si, že tej mojej bývalej vystriekli slzy z očí, asi zo šťastia, že už není panna. Potom vstala a ušla. Odtedy som ju nevidel. Prosím ťa, mohol by si jej zahrať piesne od Olgy Záblackej Prvé milovanie? Len a len pre moju bývalú. Ďakujem. Ako zbiera
Upozornenie. Všetky osoby a mená sú vymyslené. Pravdepodobnosť podoby je čisto náhodná. Ak sa niekto v dnešnej paráde spoznal, tak mu treba, lebo nevie, čo je sranda. Nikoho sme nechceli týmto uraziť ani zosmiešniť. Ak sa predsa niekto cíti byť urazený, hlboko sa mu ospravedlňujeme. Účinkovali Lucia Tardová, Lucia Fašiangová, Peter Breznaník, Patrik Goceliak, Marek Sokol, Peter Petalík, Roman Tarda. Technická spolupráca Dušan Antalík. Scenár a réžia Roman Tarda. Výroba Domáce štúdio Revúca 1997. Reklama. Drahá, kedy máme termín? Onedlho, drahý, onedlho. Tak sa teším. Aj ja. Bude to náš vklad do života. A termínovaný. Slovenská sporiteľňa rozšírila ponuku svojich služieb prostredníctvom termínovaných vkladov k sporožírovým účtom pre občanov. Jednorázové a opakované krátkodobé termínované vklady s dobou viazanosti 7 dní a 30 dní bez možnosti predčasného výberu. Od 18. novembra je úroková sadzba 20% pre vklady na 7 dní a pre vklady na 30 dní platí úroková sadzba 20,5%. Váš vklad je váš klad. Slovenská sporiteľňa, vaša banka. Reklama. Tu je Horehaj, počúvate 300 kolo poslucháckej hitparády z rádia Kolibá, skáčeme z minulosti do prítomnosti. Toto je už tretia novinka v rámci rebríčka. Tá prvá bola z miesta číslo 24 LL Cool J Phenomenon, miesto číslo 19 to bola Ingola a Moje meno hádaj sám. Toto je tá, čo v lete spievala Ulalala, stále dokola z 15 Alexia a Number One. My tu máme druhý dnešný príbeh. Zo stromov padá listie a sadá na trávu. Prechádzam sa po nábreží, od rieky vanie vlhký chlad. Ruky začínajú krehnúť, telo sa chveje. Vo vzduchu visí čosi hrozného. Už necítim jeho pevný stisk môjho ramena, je to len dlý dotyk.
Hrozivá pretucha sa začína naplňať v okamihu, keď ho chcem pevnejšie pritiahnuť k sebe. Zastavíme sa, on sa otiahne a ja si uvedomujem, že pri mne stojí muž, ktorý je odo mňa ďalej ako mesiac na oblohe. Jeho tvár je tvrdá a nekompromisná a slovám, ktoré mi hovorí, nechcem rozumieť. Odchádzam. Sama vidíš, že to medzi nami nemôže fungovať. Neviem, či som ťa vôbec niekedy mal rád. V tom okamihu mi nie je celkom jasné, čo sa so mnou deje, ale nie je to nič príjemné. Slová sa mi zasekávajú v hrdle, do očí sa mi tisnú slzy. Môžeme zostať priatelia, občas ísť na kávu, ale sama vidíš, že sa to takto ďalej nedá. Ja to však nevidím. Hlavou mi prechádza búrka myšlienok a zúfalo sa snažím nájsť riešenie. Zmôžem sa iba na pár slov, podávam ruku na zmierenie, ale dotýkam sa vzduchoprázdna. Prichádza temná jesenná noc, v ktorej som úplne sama. Neviem, kde je hore, kde je dole, strácam orientáciu. Hoci okolo mňa chodia ľudia, ja v tomto okamihu nevidím nikoho hmotného, nikoho, kto by bol schopný byť so mnou. Ešte, že je piatok a zajtra nemusím ísť do práce. Je zima. Dávam si dolu sveter a len tak v tričku sa vydávam na pospas chladu. Trasiem sa od zimy a nechávam zamraziť všetok ten smútok, ktorý mnou lomcuje. Vlastne ani netuším, čo sa so mnou deje. Vôbec to nie je príjemné, v mrákotách sa potácam nočným mestom. Teraz musím nechať telo vysiliť, lebo zhyniem v bolesti. Nad ránom si lieham do postele úplne vyšťavená. Keď sa preberiem, vkladám do magnetofónu kazetu a počúvam Depeche Mode. Spevák spieva o tom, že potrebuje niekoho ľúbiť. Počúvam anglický text 1, 2 razy, stále prevíjam kazetu nazad a znovu. Melódia ma upokojuje, pulzuje ako srdce a hladí ma. Nahováram si, že to nie je až také zlé. Obaja sa z toho vyspieme a s čistou hlavou sa znovu porozprávame. Odchádza a ja nemôžem vôbec nič robiť. Ako si dovoluje len tak odísť? Ani sa len nespýtal, chceš, aby som od teba odišiel? Samozrejme by som nesúhlasila. Úplne ma vynechal z rozhodovania. Nemôžem vôbec nič urobiť preto, aby som ho nestratila. Vo vlastnom strachu a obave pred samotou vo mne rastie zúrivosť. Z neschopnosti nájsť riešenie a riadne to vo mne búši. Rozum hovorí jedno a cíti niečo úplne iné. Celé je to na zvracanie. Nikdy som si nepomyslela, že rozchod môže byť takýto hrozný. Je to horšie ako smrť. Smrť oddeluje na veky, ale toto je tríznenie. On predsa žije, je taký fantastický a reálny. Stačí predsa zdvihnúť telefón a zavolať mu. Hlas v telefóne je dôverne známy. Muž, s ktorým hovorím, je však cudzí. Snažím sa to nejako uhovoriť, nadviazať kontakt, zvrátiť všetko nazad. Na druhej strane však nikto neodpovedá. Už mi nevolá a nechaj ma na pokoj, je koniec. Tomu sa nedá veriť. Verila som, že spolu dokážeme prejsť cez problémy, ktoré nás trápia. Vlastne to boli iba malichernosti a nedorozumenia. Nedokážeme si nájsť čas na to, aby sme si vyjasnili, čo sa vlastne deje. Prečo mi vôbec nič nepovedal? Prečo sa to udialo tak nečakane? Veď si na nič nesťažoval. Občas bol trochu namosúrený, ale prečo mi preboha nič nepovedal, keď sa mu niečo nepáčilo? Mala som z neho všetko ťahať ako z chlpatej deky? Čo som nerobila dobre? Veď by som mu aj modré z neba zniesla. Veď je to predsa úžasné starať sa o jedného fantastického muža, dať mu všetko, čo potrebuje, splodiť a vychovávať spolu človeka. Práca sa pre mňa stáva utrpením. Z práce, ktorá bola tvorivá a motivujúca, sa vytratil zmysel. Najlepšie je nezapájať sa do žiadnych diskusí s kolegyňami, lebo je to iba sebatríznenie. Tak ako láska tvorí, neláska ubíja akékoľvek zvyšky aktivity a tvorivosti. Už je to potom iba mŕtve opakovanie činností, v ktorých nie je život. Nie je dôvod rozmýšľať o akejkoľvek budúcnosti, nie je dôvod zarábať peniaze, nie pre koho. Spoločné plány sa v okamihu zrútili. Nemôžem nájsť v ničom zmysel. Je mi jedno, či urobím prácu na čas, či za ňu dostanem alebo nedostanem peniaze. Je mi to jedno. Najlepšie, čo môžem urobiť, je, že si pôjdem zahrať hádzanú. Telo sa uvoľní z krča a myseľ príde na iné myšlienky. Čakám na loptu, udriem do nej a všetko s úžasnou energiou. Prijímam prihrávku a posúvam ju ďalej, ďalšej hráčke. Bol to dobrý zápas. Toto musím porozprávať. Ale komu sa porozprávam? Kto dokáže so mnou skutočne precítiť radosť hry? Nemám to komu povedať. Som vo svojej radosti sama. Prechádzam popri galérii a znovu si vo výklade prezerám známe obrazy. Sú naozaj dobré. Zrazu si uvedomujem, že som na tú krásu zostala sama. Potrebujem niekomu blízkemu povedať, že kytica na obraze je skutočne krásna a trbilitavý blok brúseného skla je úžasný. Na polici stojí malá vázička.
Dal mi ju k narodeninám so sušeným kvetom bodliaka. Stále mi ho pripomína, ako sme boli spolu v lete na horách. Bohužiaľ je to iba smutná spomienka, ktorá mi ho neustále pripomína a trápi ma. Začína mi chýbať obyčajný dotyk. Držať sa len tak za ruky alebo cítiť príjemné teplo pri objatí. Končekmi prstov vnímať jeho hebké vlasy. Na nešťastie je to také nedostupné. Čas beží. Týždňa a mesiace. Prechádzam cez ulicu a zrazu ho kútikom oka zbadám v odchádzajúcom autobuse. Čo si do mňa vojde a v okamihu som znova ochromená. Hrdlo mi zviera, zachrypnem, srdce sa mi rozbúši a ruky sú studené. Čo sa deje? Celý zvyšok dňa nie som schopná akejkoľvek činnosti a snažím sa spamätať z toho podivuhodného šoku. Veď už je to poriadne dávno, čo sme sa rozišli. Prečo to musí takto hlúpo fungovať? Som sama. V radosti i smútku. Tak strašne potrebujem byť vypočutá. Tak strašne sa potrebujem zveriť s tým, čo denne prežívam. Ale mám starosti a radosti. Každé ráno je tá potreba silnejšia. Čas, keď som mala pri sebe muža, ktorý to vedel, je preč. Som tým posadnutá a neviem, čo s tým. Je to ozajstná posadnutosť. Mám toho plnú hlavu, nemyslím na nič iné. Prichádza hrozné poznanie, ktoré ma desí. Som závislá na vypočutí, som závislá na pohľadení, som závislá na sexe, som na ňom závislá. Čo to vlastne bolo? Je v tejto závislosti sebectvo a je to tak normálne? Bola to skutočná láska, čo som mu dávala, alebo iba zážitkami a emóciami naplnené stretnutie dvoch ľudí, ktorí sa nenašli? Pomaly sa mi odkrýva celá mozaika. Necítil sa so mnou dobre. Doteraz som myslela iba na seba. Nikomu nemôžem naordinovať, aby ma miloval, ani spôsob, akým to potrebujem. Hoci ma bolí, že odišiel, verím, že mi nechcel spôsobiť bolesť. Zniesla by som, keby mi jednoducho povedal, že nevládze, že je to so mnou ťažké, že ho vzťah zaťažuje, ale aby som sa necítila žiadnym spôsobom podvedená alebo oklamaná, sľub mi o nejakej veľkej láske. Rozí sa tak, aby sme sa mohli po rokoch stretnutí jeden druhému priamo a čestne pozrieť do očí. S pozdravom, vaša stála poslucháčka Zuzana.